Prestan sa bať slnka. Dermatológ ti povedal, že slnko je nepriateľ a bez ochrany toxickými SPF krémami pred ním ťa čaká rakovina. Nepovedal ti ale celú story, tak poďme na to. Veda hovorí jasne. Najväčším rizikom pre rakovinu kože nie je čas strávený na slnku, ale neschopnosť organizmu na slnko správne reagovať, čiže spálenie. Ale ty sa nemusíš spáliť. Za spálenie sa na slnku môže primárne tvoj životný štýl. Ak sa kúpeš pod umelým svetlom 11 mesiacov v roku, cirkadiánny rytmus tvojej pokožky je zničený a tak naozaj, keď vyjdeš na prudké slnko, spáliš sa. Nemá to nič spoločné s tým, že slnko je zlé, ale zlý je tvoj životný štýl. Je úplne odpojený od prírody. A teda tu je krátky návod, ako adaptovať svoju pokožku tak, aby pracovala so slnkom, aby sa nespálila a aby sa vedela aj opravovať. Ak vynecháš východ slnka, tvoja pokožka nemá na obednom slnku s vysokým UV indexom šancu. Červené svetlo ráno pripravuje tvoje bunky na UV žiarenie, ktoré príde neskôr. Takto si tvoja koža vytvorí svoju vlastnú ochranu kyselinu urokánovú. Stop okuliarom. Ak nosíš slnečné okuliare, klameš svoj mozog. Tvoje oči hovoria telu, že je deň, zatiaľ čo pokožka sa pečie. Výsledok? Spálenie. A nakoniec, jedz svoj SPF. Tvoj solárny panel, čiže koža, funguje na omega-3 mastné kyseliny, hlavne DHA. A teda jedz morské plody, ryby, morské. Doslova sa tak stávaš odolnejším voči radiácii zvnútra. Postupne zvyšuj svoju expozíciu. Začni pár minútami denne, teraz na jar, keď je slnko slabé a nie celým dňom na pláži v lete.